to! Radíme na čistú deku. Tibor, tu máš zbrúcaný poklon, tam máš zbrúcanú deku. Ale balán som zadíme, nie? Áno, Tibor, zaďalej si im. To je iba na teba, Ivan. Poďme už hore. Poďte už hore. Dobre, choďte hore. Čo máš sebe, že si čistú deku, je to za zem. No príde zubku a vy všetky zuby vám Poď už vypadnú. hore. Poď už hore. No piči, ja to neviem, ešte na to. Všetky zuby vám vypadnú. No Jo. poď už hore, Vlado. Bože, dobre. Jo. Aj, ja mám tú plachtu, teraz môžem jebať. Tako nezbyť sa na mne. Jebni na to, choď na to. Ja to Tu natáčam. zápečka je tu. Ešte si ťa nejeblo. No poď už Vlado. Už čo robia? Skoro zlejkam postel, normálne vec, úplne poď. Ale však máš obiecanú deku rýžu s basom. A to čo, to sú pre dobrých ľudí. Vlado. Á, pozri, všetko hygienické nezavadné. Čo? Mám piť. Poď. No, vidíš. Dobrú noc.